tak pamätáte si, keď aj v vašom živote vám nedával zmysel tento príbeh, bol to pre vás mýtus alebo rozprávka, výmysel a možno, že dnes tu sedíš a si prišiel, lebo sa to patrí alebo ťa niekto pozval. Ale je to pre teba mýtu, za neveríš tomu, že Boh sa stal človekom a prišiel kvôli tebe na túto zem. A pán Boh presne s tým rátal a preto môžeme čítať v Lukášovi v druhej kapitole tieto slova. A Ivo nám ich tiež ukáže. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď círským vladárom bol Kirenius. Kyrenios. Pán Boh nám chce ukázať, že tento príbeh je, je pevnou súčasťou histórie a preto nám dáva Lukáš tie mená, aby sme si boli istí. To sa stalo vtedy a vtedy, keď vládol tento cisár a keď vládol tento sírsky vládca. Tento príbeh môžeme niekde umiestniť do histórie. Nie je to výmysel, ale naozaj sa stal a môžeme ďalej čítať. Išli preto všetci, aby sa dali zapísať každý do svojho mesta. A vybral sa teda aj Jozef z Galilei, z mesta Nazareta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem. Pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v poženanom stave. Čítali sme na úvod Micháša, 5. kapitola, v mojom preklade to je verš 1, že v Betleheme sa má narodiť ten vládca sveta, ten, ktorý pochádza od večnosti, je Bohom a ním je Pán Ježiš Kristus. A teraz Boh si vybral Máriu, ktorá je z Nazareta a potrebuje ju dostať nejakým spôsobom do Betlehema. Nemohol si pán Boh vybrať nejakú Máriu, Rúd, Ester, vymyslíme si meno priamo v Betleheme. Bolo by to oveľa ľahšie, že? Takto presúva teraz do Betlehema, aby sa naplnilo toto malé prorodstvo z Nazareta. A takisto Boh mohol poslať Jozefa úplne tajne, súkromne, kvôli niečomu do Betlehema, ale Pán Boh je zvrchovaný Boh a môžeme vidieť, že Boh vládne v dejinách, Boh vládne v ríšach, Boh má pod kontrolou všetko a môžeme vidieť, že si použil rozkaz od Cisára Augusta, že Pán Boh dokonca aj nad Cisárom Augustom vládne svojou rukou, lebo je zvrchovaný vládca. A on si použije rozkaz, sčítanie ľudu, aby presunul Máriu a Jozefa z Nazareta do Betlehema, aby bolo naplnené prorodstvo. Ale potom čítame, keď tam boli, naplnili sa dny, aby porodila i porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, v krmítku pre zvieratá, nebolo to niečo voňavé, čisté, ako my dávame svoje bábetka, lebo v noclehárni pre nich nebolo miesto. Boh, ktorý posunul Augusta, aby cez príkaz urobil šítanie ľudu. Boh, ktorý presunul Máriu z Nazareta do Betlehema. Boh nemohol zaistiť jedno, alebo nevedel zaistiť jedno voľné miesto v Betleheme. zabudol zabukovať nejaký apartmán v Betleheme. Nemohol, nevedel, zabudol, alebo to bol plán. A keď si čítame Božie slovo, vidíme, že to bol plán, lebo je zvrchovaný Boh, on môže všetko, ale toto bol plán. A vidíme tú linku od jeho narodenia pána Ježa Krista až po kríž. Začína v jasliach, v nejakom krmítku pre zvieratá a končí na kríži a vidíme tú linku, že pán Ježiš kvôli nám schudobnel, že pán Ježiš kvôli nám sa ponížil, stal sa sluhom, nedal si slúžiť, on slúžil nám a tá pozícia od tých jasiel, od toho krmítka smeruje až na kríž. Toto je náš Boh. Toto je náš Spasiteľ. Boh, ktorý jež, leží v jasiach. A potom čítame ďalej. A boli v tom kraji pastieri. Zaujímavé, že, že pán Boh sa zjaví nebohatým nie vládcom, nie kráľovi, nie farizeovi, ale tým najnižším v tom spoločenskom rebríčku. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, aniel pánov, Boh pán posiela aniela, postavil sa vedľa nich a sláva Božia, sláva pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou. Ale aniel im povedal, nebojte sa, Veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Nemusíte sa báť. Ja som vám prišiel povať dobrú novinu. Ja som vám neprišiel zvestovať súd, ale dobrú správu. Pre všetkých ľudí radosnú novinu je čas radovať sa a nie čas báť sa. Aká je to správa? Lebo. A dobrá správa, dôvod tej dobrej správy je, lebo narodil sa vám, narodil sa nám, narodil sa ti, dnes v meste Dávidovom betleheme spasiteľ. Čo to hovorí? Ja, ty, my, vy potrebujeme spasiteľa. Potrebujeme záchrancu, lebo nevieme sa sami zachrániť. Nevieme sa zachrániť pred sebou samým, nevieme sa zachrániť pred hriechom, potrebujeme záchrancu pred tým zlým, pred peklom, pred budúcnosťou na tejto zemi, ale aj pred budúcnosťou vo väčnosti. Každý z nás potrebuje spasiteľa. Narodil sa vám spasiteľ, ktorým je Kristus, Mesiáš, ten zasľúbený a pán. Všimli si to slovo pán? Pán Boh posiela aniela, zjaví sa Božia sláva a ten Boh, ktorý posiela aniela a tá Božia sláva, to je ten istý Boh, ktorý tam leží v tých jasliach. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko obvinuté plienkami ležať v jasliach, v krmítku pre zvieratka. A hneď, keď táto bola správa podaná, a hneď s Anílom sa zjavilo množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali sláva na výsostiach Bohu. Prečo? Lebo Boh je taký nádherný, že poslal svojho syna ako spasiteľa. A je taký predivný a nádherný, že ten spasiteľ teraz leží v krmítku pre zvieratá. Ponižil sa, vyprázdnil sa tak len, ako to bolo možné. A za to patrí sláva Bohu, že máme takého Boha. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle alebo pokoj tým, ktorých má Boh zalúbene. A viete, kto sú tí ľudia? Ľudia, ktorých má Boh zalúbene, sú tí, ktorí veria tomuto príbehu. Ľudia, v ktorých má Boh zalúbenie, sa tešia, že spasiteľ leží v jasličkách. A ľudia, v ktorých má Boh zalúbenie, sú tí, ktorí si hovoria, pane, ja potrebujem spasiteľa, ja sám seba neviem zachrániť. V tých ľuďoch má Boh zalúbenie. A potom, keď anieli odišli, čo robili pastiere, čo myslíte? Wow, to bola pecka, čo sa tu teraz dialo. No ale vráťme sa späť. O čo sme sa to rozprávali? Nie. Čítame, keď anieli odišli od nich do neba, povedali si pastieri, poďme až do Betlehema a pozrime sa na svoje vlastné oči. Čo sa to stalo? Čo nám oznámil pán? A pán im povedal, znamením bude, že nájdete bábetko v jasliach. Poponáhľali sa teda a našli Máriu a Jozefa i nemluvňatko uložené v jasliach. Spasiteľ, Boh leží v plienkach a v krmítku pre zvieratá. To je Boh. Keď to videli, videli vy rozprávali, čo im bolo povedané o dieťatku. Keď to videli, nemohli si to nechať pre seba, lebo to nebola súkromná správa. To bola správa, ktorá sa mala šíriť. A tak oni koho stretli, rozprávali. To, čo počuli, dnes sa narodil v Betleheme spasiteľ. A ja sa nás pýtam, ja sa vás pýtam, ja sa teba pýtam. Je to pre teba súkromná správa? Alebo si ako pastier, ktorý rozpráva, šíri túto správu ďalej? Lebo je to správa pre všetkých. A všetci, ktorí to počuli, divili sa tomu, čo im pastieri hovorili. Ale Mária zachovala si toto všetko a premýšľala o tom v srdci. A potom sa vrátili pastieri a oslavovali, lebo bolo čo oslavovať. A chválili Boha za všetko, čo počuli, čo videli, a čo im bolo povedané. Tak mám tieto Vianoce pre nás zo pár otázok. Pre teba. Veríš tomuto príbehu? Uvedomuješ si, že potrebuješ spasiteľa? Tešíš sa, že Boh nám dal spasiteľa, ktorý ležal v jasličkách, tak sa ponížil kvôli tebe a kvôli nám? Je to pre teba súkromná správa, alebo je to správa, ktorá sa má šíriť a ty si ju držíš pre seba. Boh má zalúbenie v tých, ktorí sa tešia z takého spasiteľa, ktorí šíria túto správu, ktorí si vnímajú, že potrebujú spasiteľa. Boh má v takýchto ľuďoch zalúbenie. A ja vám, ja nám všetkým prajem, aby tieto Vianoce boli Vianocami, kedy Boh bude mať v nás zalúbenie. Amen.